Vítajte, milí priatelia, moje meno je Jaja a som členkou internetového obchodu ABC Zoo. Ak hľadáte priestrannú a zábavnú klietku určenú pre malé hlodavce, tak dnešné video je určené práve pre vás. V tejto časti si predstavíme klietku Duna Fun Large, ktorá je zaujímavá nielen svojím exteriérom, ale aj interiérom. Rozmery tejto klietky sú dĺžka 71 cm, šírka 46 cm, výška 41 cm, rozmery vrchnej mreže sú 60 x 27 cm a rozmedzie mrieží je 0,7 cm. Túto verziu klietky si viete zakúpiť aj v menšej veľkosti pod názvom Duna Fun. Klietka je rozdelená na 3 časti. Spodnú časť tvorí plastová vanička, ktorá je hlboká 16 cm. Strednú časť tvoria mreže, cez ktoré prechádza tunel, a vrchnú časť tvorí striežka z priehľadného netoxického plastu. Poďme sa spoločne oboznámiť s časťami klietky, ktoré sú plastová vanička, mriežka, vrchná mriežka, plastová striežka, plastové spojky, plastové úchytky, tunelové úchytky, kolotoč, tunelové časti, otočné poistky, krúhové spojky, napájačka s príslušenstvom, domček s miskou, plastové poschodia a rebríky. Samotné skladanie klietky začneme tým, že si spojíme jednotlivé časti mriežky a upevníme ich plastovými úchytkami. Ďalším krokom je vloženie plastového poschodia spoločne s rebríkom do vaničky. A položíme mriežku. Ako ste si mohli všimnúť, na plastových spojkách sa nachádzajú otvory, do ktorých teraz vložíme prvé dve plastové úchytky. Následne upevníme kolotoč, napájačku a misku na ľubovoľné miesto, ja som si zvolila prvé poschodie. Teraz si plastovú vaničku otočíme a do jej otvorov nainštalujeme tunelové úchytky, cez ktoré prechádza tunel, ktorý si pripravíte a zložíte podľa predlohy, ktorú momentálne uvidíte na obrazovke. A takto rýchlo a jednoducho tunel pripevníme. Keď už strednú časť klietky máme takmer hotovú, na opačný koniec si vložíme plastové poschodie spoločne s rebríkom a na neho položíme domček. Na mriežku položíme plastovú striežku a prichytíme ju poslednými plastovými úchytkami. No a posledným krokom je vloženie otočných poistiek do jej otvorov, ktoré sa nachádzajú na vrchu striežky. Vrchnú časť mriežky si vložíme do pantov, budete počuť tento zvuk. Zavrieme, zaistíme otočnými poistkami a klietku máme hotovú. Pevne verím, že video bolo pre vás nápomocné a klietka Duna Fun Large splnila všetky vaše očakávania. Ak sa vám zapáčila, tak ju aj iné chovateľské produkty nájdete na našej webovej stránke www.abczo.sk. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!